Tento tu, títo dvaja mi dali bán, tak som im sem dal svetla, potom som im toto nasriekal, potom som aj tomuto dal svetla, potom tento a tento. Napíšte do komentárov, že či sú bez mozgoviač, alebo čo. Aj mne dom sa palili a tak, ale ja som si to vymazal. Ale som si to vedel, ale títo dvaja sú nosáci. Lebo oni mi už robia nervy. Vidíte? Toto som im sem dal okolo domov. A ešte toto som im dal okolo domov. Môžu si to pekne, že zaslúžiť čar. Tak toto budú tu mať celý čas.